Lyžiarsky výkon nominovaného moderátora športu Petra Varinského okomentuje nominovaný komentátor športu Ján Plesník. Ďakujem pekne za slovo. Tu už vidíme prvého finalistu paralelného slalomu. Peter Varinský sa prebojoval do tej elitnej dvojky. Proti nemu bude stáť objav sezóny Petra Vlhová, naša obrovská nádej, talentovaná lyžiarka. Peter je troška neistý pred tým, ako si pripravuje výstroj a zvolil aj troška zvláštne oblečenie. Je odštartované, Petra Vlhová sa spustila dole veľmi rýchle. Peter Varinský zvolil taktiku troška takého opatrnejšieho lyžiara. Má aj problémy s koordináciou, ale nečudo, veď je predsa len podstatne vyšší a pri lyžovaní takáto výška fyzické dispozície nie sú až takou výhodou. Petra ide fantasticky dole traťou. Peter Varinský má problémy aj s palicami. Vidíme, že v polovici trati to bolo o 5 bránok. Teraz vidíme, že Petra Vlhová to tempo akoby zvyšovala, naopak jej finálový súper stvrdol v kolenách, stvrdli mu stehná. To je už boj o život a o prežitie. Peter Varinský, vidíme jeho obrovské grimasy v tvári, krče. No už to vidíme, že to nebude veľmi dobré. Petra Vlhová víťazí 64 bránok, víťazka je jasná a Peter spokojný sám so sebou, že prežil napokon. Vidíme, že aj palica mu robila problémy, takže oblečenie bolo v poriadku, ale výkon trocha slabší. Ako druhá nám svoje lyžiarske majstrovstvo predvedie nominovaná moderátorka Lenka Čviriková-Hriadelová, ktorú okomentuje nominovaný komentátor Števo Ajzele. Čo, už idem, hej? Bolo odštartované. Dievčatá sa pustili dolu svahom. Nie je dôležité vyhrať Leni, ale hlavne prežiť. Áno, aj zahopkať si môžeš, to je ono, ako mladá zajačica ideš do toho s obrovskou vervou. Poveternostné podmienky sú drsné a ide jej to veľmi dobre. Pozrite sa na ten nechutný vietor. Zbytočne bola polňa u kaderníka, ale nevadí, Leni, bojuj, máš na to. Mama! Lenka stráca iba 3 oblúky, tak pozor, Petra Vlhová musí zabrať, pretože Lenka Hriadelová-Čviriková je vo fenomenálnej forme. Ale Leni, poď. Sú to posledné vzdychy, posledné emócie. Pred nami cieľová čiara. A je to cieľ. Bolo to o prsia. Lenka padá ako súmrak. Pripravte defibrilátor. Víťazné gestá Petry Vlhovej, ale takisto aj Lenky Hriadelovej-Čvirikovej. 57-64. Leni, bravo. Postupuješ na Paralympiádu. A ako posledný sa pokúsi zdolať trať skvelý, nádejný nominovaný moderátor športu Marcel Merčiak. Jeho výkon komentuje nominovaný komentátor sám Marcel Merčiak. A sme na štarte slalomárskeho challenge. Zjazdársky no-name prichádza na štartovaciu čiaru a pozrite sa, aké problémy mu urobí zaujať vôbec štartový zjazdársky postoj. Známe športové drevo z Prešova. Borec, o ktorom údajne jeho telocvikár na gymnáziu vyhlásil, že zo športových výsledkov mu mekne mozog a že je ako z plasteliny. Už sa snaží rozbehnúť a pozrite sa, vytrháva palicu, ničí zariadenie. Uvidíme, či vôbec odštartujeme súboj medzi týmto borcom so skratkou MM proti Petre Vlhovej. Áno, okuliare odložíme, aj keď pretekári samozrejme nejaké používajú. A už sme na trati. Petra Vlhová vyštartovala ako raketa a jej súper Marcel Merčiak s obrovskými problémami od úvodných sekúnd. Áno, zatiaľ, kým Petra ako keby tancovala sambu, ako keby sa vznášala v nádhernom víťaznom rytme, jej súper v rytme 60-tníka na dedinskej zábave. A nevie pritlačiť do lyží, nevie sa zvrtať medzi bránkami a súperka zvyšuje svoj jednoznačný náskok. Tak, ako sme to očakávali, Petra Vlhová zatiaľ jednoznačne vpredu a jej súper napriek protivetru, napriek obrovskej snahe nevie zo seba vytiahnuť viac. Dôchodcovské tempo, ktoré nemôže stačiť našej športovej velikánke a tá jednoznačne zvíťazí. Tak toto nepôjde. Životospráva sa musí zmeniť a potom môžeme vyzývať Petru Vlhovú, ktorá bezpečne víťazí. A súper je rád, že vôbec zdravý prišiel za cieľovú čiaru do priestoru pred divákov, ktorí zdravia očakávanú víťazku Petru Vlhovú. Urobila 64 slalomárskych oblúkov, 64 kmitov, kým jej nešťastný a drevený súper o 15 menej. To bolo 64 kmitov, čo urobila Petra? To by som nikdy nebol povedal, že to zmestí do koľkých? Do 50 sekúnd. Petra, ty si skvelá.
Pozrime sa na celkové poradie. Na prvej priečke Lenka Čviriková-Hriadelová, druhý Peter Varinsky a Marcel Merčiak na bronzovej pozícii.